Hrala sa piata partia. No a v tej piatej partii tam sam to rozohral Carlsen dosť riskantne. Tam teda on sa už aj vrátil, medzičasom však už v tretej partii hral E4, v tej piatej znovu a hrali Taliansku, čo použil aj v play-off. Ono totiž tie pozície, ktoré vznikajú po strele C4, strele C5 a teraz teda prišla rošáda, jazdec F6, D3. To sa veľmi, veľmi sa to podobá na tie španielky s tým D3. Čiže v podstate také hovoriť, akože oni hrali, obidvaja hrali niečo veľmi podobné. Tá stratégia bola rovnaká, úpor na taký manevrovací boj. A príprava, nejaká priama príprava v otvorení nehrala až takú super veľkú úlohu. No. Rošáda A4. D6, C3. No tak teraz už treba trošku zapnúť mozog, akože hrozí B4, A5 so ziskom figury, čiže ten čierny musí na to nejako zareagovať. No. A5 síce obsadzuje viacej priestoru, ale zase potenciálne môže oslabovať pole B5. Tak on zvolil A6, čo je aj tak také štandardnejšie, B4 sa A7. Veža E1, kon E7, kon BD2, kon G6. Všetko také pomerne štandardné manévre, teraz prišlo D4. A to je také, neviem, toto komentoval John Nano, hovorí, že sa mu, tento ťah, že sa mu príliš sa mu nepáči, nezdá. No, ale že zase na jazdec F1 rátať už zo strelec G4. A tá väzba nie je príliš príjemná, ale dá. No. Zase zabrániť tej väzbe H3, tu je nepríjemný jazdec F4. A tým, práve tým H3 sa Bielý zbavil možnosti kopnúť toho jazdca ťahom G3. Respektíve si ju značne skomplikoval. Tak on zahral D4, tak vzniká také nejaké to napätie v tom centre. Ale na druhej strane... Ja sa teraz snažím pochopiť, čo sa stalo po D4. Stalo sa C6. No, ja... Už aj teraz mohol robiť takú operáciu, že by zobral vlastne na D4 a zahral by D5 alebo jazdec krát E4. A priznám sa, ani neviem, že či to je také strašne zlé za čierne. On zahral C6, čo v každom prípade je to pomerne užitočný ťah. Ale povedal by som, že teraz ten biely by asi by možno mal ústupiť tým strelcom z toho C4. No. On zahral H3, to je práve zamerané proti nejakému tomu prípadnému strelec G4, s tým, že teda tu už jazdec F4 teraz asi veľmi dobre nejde, no. No a Karjakin zareagoval ťahom E krát D4. Tak čo je také sporné, no, tak ako môže hrať D5 napríklad. Po D krát E5 možná stojí bielý niečo lepšie, môže aj držať napätie ťahom veža E8. Ale ja sa priznám, nebolo mi až také jasné, že či to je také dobré. Je D4, je D4. Napríklad teraz má možnosť ísť D5. E krát D5, jazdec krát D5. Je to naozaj až taká pozícia, akože, ktorej sa čierny má vyhýbať. On chcel ísť do podobnej pozície asi po ťahu kon E4. A teraz po kon E4, D5, CD3, vezmem na E4, strelec krát D4, CD6, s tým bol spokojný. A Carlsen zareagoval bojovne, zobral na F7. Ono to tak vyzerá, že však vlastne čierny bude mať prevahu v centre a ešte bude mať aj dvojicu strelcov, však to by mal stať veľmi dobre. Jeden vtip to má v tom, že vlastne čierny bude musieť zahrať D5, on to aj zahral hneď. A teraz prišiel kon C5. A táto situácia na tom dánskom krídle, no trošku je to jak v tej štvrtej partii. No, čierny má pešiaka viac na dánskom krídle, ale ako keby ho nemal, lebo tí pešiaci sú nepohybliví. No a tu nám bielý má plus pešiaka na kráľovskom. Perspektívne, no jasné, že zatiaľ nebude hrať teraz G4, H4, to je vec koncovky, pochopiteľne. No. Keby šiel jazdcom na G5, veš, F6, ten jazdec na G5 stojí mizerne akurát. No tak ani nemá kam odtiaľ ustupovať, má problém proste hneď bielý. Teraz prišlo H6. Veža A. Navyše teda tá väža sa takýmto efektným spôsobom dostáva do hry, ako bez toho, aby
vlastne strelec C1 je už vyvinutý a nemusí vyvinúť strelca C1 k tomu, aby vyvinul tú väžu. Čiže je to také účinné. No. A na druhej strane, asi teraz sa možno nerozhodol dobre. Teraz išiel jazdec E5. A tak čo nám hovorí, že mal ísť väža AE3, čo je taký logický ťah celku. No. Ale aj po väža AE3, dáma F6, tá pozícia nie je taká úplne jasná. Koň E5 až potom teda. No, tak tam ovládne, tam minimálne má lepšiu kontrolu toho E-stĺpca. Po koň E5 prišlo, myslím, jazdec krát E5, ak sa nemýlim. D berie E5. No, teraz spravil dobrý ťah. Dáma H4. Hrá aktívne. No a samozrejme... Vlastne nie priamo kryje toho pešiaka B7, no tým protiútokom na F2. A toko... Keby niečo, no tak ako môžem aj zobrať na B4. Ani Carlsen nekryl B4, zahral veža F3. No a toto je asi dôležitý, to je dôležitý moment tejto partie. Tu nás zahral Kariakin tú istú blbosť, čo urobil v partii predtým. Zobral na C5. A potom stojí horšie skutočne. Potom akože tá biela majorita 4-2 je rozhodne cennejšia, ako tá čierna. Tí čierni pešiaci sú nepohybliví. A ten bielý sú taký potenciálne mobilnejší. Je veľmi ťažké ich pohnúť. Ako. No, a on ešte sa dostal do problémov v tej partii, lebo ich pohol ich tak nešťastne a nevhodný moment a tak ďalej. Ako. No, ukážeme si. No, ale miesto strelec bere C5 má hrať CG6. Nie, dáma bere B4, to príde s A3 a potom sa pohne ten E-pešiak a bude strašne rýchly. Ale má hrať strelec G6, ten E-pešiak sám o sebe neprerazí. No, veža F7, strelec bere F7. E6, CG6, B4 visí, obidva strelci ostávajú na šachovnici. A on dobrovoľne vymenil toho jedného strelca a išiel vlastne do takej horšej pozície s nádejou na tých rôznofarebných strelcov. No. Tak tu má Carlsen navrch, no ale akože do nejakej výhody je veľmi ďaleko. No. Vyhrata by bola nejaká koncovka hlboká, pešiaková povedzme. No. Opäť sa prenesieme o viacero ťahov ďalej. Pár veží sa vymenil. Už teda bolo jasné, z tej čiernej nejakej aktivity na kráľovskom krídle vlastne nič neostalo. Vznikla takáto pozícia. No. A teraz Carlsen zase, ako ten Carlsen fakt nebol podľa mňa v ideálnej forme, teraz zahral A5. To je nepochopiteľný ťah. To nepotrebuje absolútne. Tí pešiaci sú tak fest blokovaní, ten B7 je tak fest blokovaný s pešiakom na A4 aj s pešiakom na A5. A naopak niekedy v hlbokej ďalekej koncovke, a však ako ľudia ako Carlsen a určite aj Kariakin a vôbec celá svetová špička sú schopní myslieť takým spôsobom, že áno, vymenia sa niekedy dámy a niekedy prejdem kráľom cez B6. No keď zahrám A5, tak už kráľa na B6 bielý nedostane. Už by musel ísť cez centrum nejako, alebo čo už si neviem predstaviť veľmi. No. Čiže A5 vlastne zúžuje možnosti bieleho. Prečo? No. Na to reagoval dobre Kariakin. On odpratal vlastného kráľa z toho kráľovského krídla a potom zahral G5. Král F8, dáma C3. Král E8, veža B4 a teraz išiel G5. Čiže trošku ako vydvihol tie obranné rady na tom kráľovskom krídle, obsadil trošku viacej priestoru a teraz teda ten biely to bude mať ešte komplikovanejšie niečo urobiť na tom kráľovskom krídle. No, tak zase tí rôznofarební strelci, tak ideálne by bolo čo? Presadiť F4 a F5. No ale čierny má tie bielopolné figúry toho bielopolného strelca, kontroly tie biele polia, čiže to bude veľce ťažké. No a potom Carlsen tesne pred časovou kontrolou sa rozhodol, že už nejako viacej to nemôže vylepšiť. A keď chce ďalej niečo skúšať, tak bude musieť zahrať G4.
No, na čo došlo H5? OK, G5 pešiak je potenciálne slabší, ale na druhej strane aj bielý si musí dávať trošku pozor na kráľa. Dáma D2, veža G7. Král G3, veža G8. No tu stále stojí čierny na mieste. Na bielom je, čo si vymyslieť, no... Teraz má hrať nejaké veža H2, alebo mal dať nejakú figuru na D4, ako strelca dámu. On zahral král G2, to je taký 41. ťah po koncovke, teda po počasovke, po kontrole. Doniesol si kávičku, teraz si ju tam miešal a povedal, no tak ešte raz zahrám toto. A už ten muž zobral a dal mu tam D4 a teraz má strašné problémy biely. Jako pri rôznych strelcoch je dôležité, možno nie až tak jeden, nejaký dvaja pešiaci, ale keď sú tam ešte ťažké figury, kto má iniciatívu? A tú iniciatívu teraz bude mať čierny. Lebo ten čierny strelec sa dostane do hry. Po strelec krát D4 dojde dáma H7. Král G1, dáma H3. Tak on zobral dámov. A teraz sa pomýlil Kariakin pre zmenu. To král G2 bola teda chyba od Karlsena. Teraz má hrať veža H8. Hrozí proste dáma H6. Tak to najlepšie, čo bielý môže urobiť, je ísť dáma E4. Dáma H6, král F1. No ale teraz dám teda šach. Král E2, strelec D5. Dáma D3, dáma A1. No hnusná pozícia. Jako ten bielý král je exponovaný. Tu na ako strelec bere G5, zoberiem dámu na E5. Tí bieli pešiaci tí na tom kráľovskom krídle tí nejdú veľmi ďaleko, zatiaľ čo všetky tie čierne figúry sú už len pripravené sa nejak vrhnúť na toho bieleho kráľa. No bielý má čo robiť, ako možno až minimum, že čo by bolo, že by postracal tých pešiakov na tom dánskom krídle. Ako tu na bojuje zúrivo o záchranu. No. On teda zahral Sd5. Čo tiež vyzerá veľmi logicky, ale prepásol tým šancu. No, takú šancu, čo síce mal povedzme len jeden ťah, ale bola tam teda, povedzme si otvorene. A Kasej to hneď využil. Hneď to využil, zahral E6, ale možná mohol hrať aj král G3 z ideou veža H2. Nejako. No, teraz po dáma bere E6, král G3, už sa tá pozícia zase znovu vyrovnala. Dáma E7, veža H2, teraz prišlo dáma F7, a on šiel F4. No, tuto už má ten bielý po nejakých problémoch, akože už má dostatok, síce ten jeho král vyzerá byť stále slabší, Ale už sú aj dostatočne aktívne jeho figúry a má dostatok aj priestoru vlastne pre tú obranu. Nejako. A partia skončila veľmi rýchlo teraz. Dáma E7, veža H5. Teraz prišlo veža F8. A Magnus zahral veža H7. Čo smeruje teda do premizovej koncovky. Tu nám došlo veža E4. A veža krát E4 bol posledný ťah, ako bielý ponúkol remízu a partia aj remízou skončila. No, tam nemôže preraziť vlastne. Môže prejsť tak na najvyš pešiako kráľom na F6, pešiakom na G7 a čierny bude mať kráľa na E8 a strelca bude mať na B3. No, čiže opäť znovu taká pevnosť v podstate.